Momentálne sme na námestí svätého Michala, druhý deň Fraštátskeho Street Food Festu a tu za nami vidíte atmosféru. Lovec nás veľmi príjemne prekvapil a ja som rád, že sme mohli toto podujatie odprezentovať aj v tomto krásnom meste. V piatok sme boli veľmi príjemne prekvapení vysokou účasťou a dneska to odpáli JJ a EKG a Lovec ukáže, ako vie žiť. Čo sa mi páčilo, tak je to super, že sa tu v Lovci konečne niečo robí. Je tu kopu ľudí, všetci majú dobrú náladu. Dobrá atmosféra, dobré jedlo, dobrý DJ a mohlo by také uľačo aj na budúci rok. Rada by som došla. Neuveriteľná atmosféra, ja ďakujem veľmi pekne Hlohovcu, že nás takto krásne privítal. Brutálne veľa ľudí, nečakali sme. Domáci nám hovoria, že v živote nezažili takú akciu, ako zažili teraz s nami. My sme za to veľmi vďační. Pevne verím, že sa uvidíme aj o rok. My veľmi pekne ďakujeme hlavne reklamnému partnerovi podujatia Pivo Bradáč, mestu Hlohovec a Mestskému kultúrnemu centru, že toto krásne podujatie sa tu poprvýkrát mohlo uskutočniť a verím, že nie poslednýkrát.